Ja som trošku z tej železnostudienky a z toho zákazu sklamaný. My sme prijali taký úzus, že je zakázaný vstup na železnostudienku motorovým vozidlám. Samozrejme, ľudia to rešpektujú, lebo je tam aj predsa zásah tej mestskej policie, ale vznikli tzv. Výnimky. Výnimky ja vnímam tak, že každú chvíľu tam niekto chodí a každú chvíľu na výnimku. Ja som čakal, že tá výnimka bude slúžiť aj mestským lesom, že odtiaľ zvážajú odpad alebo proste nejaký mobiliár tam stiahujú alebo niečo podobné. Ale využívajú to z môjho pohľadu, že sa vozia do roboty a že proste každý má svoje auto. Veľakrát aj auta, ktoré sa kupujú do tých mestských lesov, sú naftové. Vôbec sa nejedná o nejaké progresívnejšie metódy, akože niečo elektrické alebo niečo dopredu. Čiže kto podľa vás by tam viac teda mohol mať? Viete, ja si myslím naozaj len tie auta, ktoré majú nejakú obslužnú činnosť. Viete, kedysi som to tak vnímal, že moji rodičia boli z Oravy a tam, keď lesák šiel do lesa aj 8 kilometrov na svoju hájovňu, tak si dal klobúčik, perečko, paličku a išiel peši. A prišli sme do takej fázy, že tu má prejsť 100 metrov alebo 200, lesák a ide na najväčšom terénnom aute, aké existuje. Čo treba, aké opatrenia podľa vás urobiť, aby sa to zabezilo? Myslím si, že treba prehodnotiť tieto veci. Môžu to byť naozaj auta, ktoré sú len obslužné. Snažíme sa referovať, aby to boli elektroauta, aby ani tí rybári, ktorí chcú tie výnimky, ani tie nemajú také úlovky, aby tam museli veľkými nákladnými autami chodiť. Tie tri ryby, čo chytia, odnesú aj vigelitka a myslím si, že ani polovníci, ani nikto nemajú také úlovky, že by potrebovali tam chodiť na autách.